ktorý tu dvakrát vyhral Dudinskú 50-ku a toto je hlavná udalosť dnešného dňa. 20 km ženy a muži, pripomenieme si limity na majstrovstvo sveta družstiev do Antálie, muži 1.28.00, je tam aj limit pre U23, ten je 1.32.00, u žien je limit 1.42 rovných a u U23 1.46 rovných, takže to sú tie časy, ktoré budeme hlavne sledovať. Ale predovšetkým, aby všetci mali svoje najlepšie výkony, to by bolo ideálne tu v Dudinciach. Počasie nám praje, nie je ani veľmi teplo, neprší, takže mohli by mať pretekári prestreté na skvelé výkony. U tých najlepších očakávame kilometrové pasáže za časy okolo 3.50 a od našich reprezentantov by sme boli radi, keby sa pohybovali okolo 4.05, 4.10, to by boli už tie rýchle kilometrové pasáže a u žien tam sa môžeme hýbať u našich reprezentantiek. Zatiaľ v poslednom okruhu medzi ženami máme len štvoricu. Ingová, Sacharuková, Gererová, Andiová. A tu máme s 24-kou. A už vidíme Máriu Katerinku Cakovú, ktorá ide v cieľovej rovinke na 19. kilometr. Áno, stále je na 5. mieste, ale za ňou už je ako tieň sa blíži stále viac a viac Poľka Ždieblová, ktorú vidíte s dvojkou. Tak tlieskame našej reprezentantke, ktorá ide do záverečného kola. 1.27.08 čas Márii Katerinky Cakovej. A tlieskame aj štafete Grécka. Pozrite sa do cieľa, miešaná olympijská štafeta, záverečný úsek. Grécko dnes v Dudinciach v premiére tejto disciplíny zvíťazilo. A tu je víťazka dnešnej súťaže na 20 kilometrov. Evelyn Inga Peru. Skvelý čas, pozrite, pod 1.28, úžasný osobný rekord najvyššej svetovej úrovne pre Peruánku. A čakáme na druhú v poradí, ešte sa nám neukázala v zábere. V tohtoročných tabulkách sa Ingová dostala na 12. miesto. Tam kráľujú Rusky a Číňanky. A je najlepšia mimo týchto krajín. Takže skvelý výsledok Ingovej, jeden z najlepších v Dudinciach na 20-ke medzi ženami. O tom nie je pochyb, aj keď rekord Talianky Georgiovej, to bol z roku 2015, je 1.26.46. Ale videli sme druhý najlepší víťazný výkon histórie Dudinskej 50-ky na 20 kilometrov žien. Úžasné, nádherný chodecký deň. Stále Ingová z Peru ako jediná v cieli a nahradila Kimberly Garciovú, ktorá nám tu v lani zašla na 35-ke svetový rekord. A čakáme ďalšie v poradí, tam bude buď Ukrajinka Šakaruková, alebo Peruánka Andiová. Tam medzi nimi bol iba 6-sekundový rozdiel. Už tu máme Sacharukovú, ktorá prichádza do cieľa za 1.29.14 a tretia Andiová, osobný rekord 1.29.18. 19 môžeme povedať a samozrejme splnený tesne olympijský limit o 2 sekundy a tesne ho minula štvrtá Gererová z Mexika za 1.29.32. Takže prvé tri zašli olympijský limit, vážení priatelia, dostali sa vysoko do aktuálnych tabuliek. A Ingová tesne minula osobný rekord, musím sa opraviť. Presne o 10 sekúnd ho minula, má 1.27.32. A dnes zašla 1.27.42. Sacharuková takisto sezónne maximum, ale olympijský limit, to je podstatné. A Andiová osobný rekord, prvý raz v živote išla pod 1.30. A znova opakujem, Ingovej výkon je
druhý najlepší v histórii, víťazný v rámci dudinskej 50-ky na 20 km žien. Reprezentantka Peru, third place representing Peru, Marie Luz Andia. Zašla si osobný rekord 1:29:19, prvý raz v kariére pod 1:30, ale čo je ešte dôležitejšie, o sekundu splnila olympijský limit, ten je 1:29:20. Tomu sa povie šťastie. Ale šťastie odvážnym praje, ako sa vraví tiež, takže peruánska chodkyňa bude odchádzať z Dudiniec s tými najlepšími pocitmi. Druhé miesto, second place, representing Ukraine, reprezentantka Ukrajiny Maria Sacharuk. 1:29:14. Sezónne maximum a tiež olympijský limit. A predstavte si Peru, krajina Inkov, Machu Picchu a ďalších vecí, ktorá nám priniesla Kimberly Garciu, ale tá bola chorá a pre tú chorobu nedokončila vlani svetový rekord, tak ju nahradila iná Peruánka. To je chôdza v tejto juhoamerickej krajine. Evelyn Inga is the winner from Peru. Jedna 27:42, druhý najlepší víťazný výkon histórie dudinskej 50-ky na 20 km žien. Great Olympic standard, season best, and second fastest ever in Dudince in women's 20K. Evelyn Inga, 1:27:42. Ale ako o chvíľočku uvidíte, to ešte nie je všetko zo strany Peru. Dočkáme sa aj vo vyhlásení mužov. Ešte raz blahoželáme. Congratulations and thank you very much. Najlepšie ženy na 20 km, skvelé časy, svetovej úrovne, olympijské limity, osobné rekordy. A ešte nejaké tie nápoje. Aj toto bude z pohľadu